Ahojte, vítajte pri našom vianočnom vlogu. Poďte si s nami užiť pár sviatočných chvíľ, či už teda pred Vianocami, alebo aj po Vianociach. Zoberieme vás spolu so sebou aj na lyžovačku, tak si to poďme spolu užiť. Fajn. Najlepší šalát? Najlepší šalát. Máme 25. decembra. Šalát zjedený, ale treba ho trošku aj vycvičiť. Tréning máme za sebou. Musím sa vám pochváliť. Bola som asi tento rok dobrá, dostala som od Ježiška nové hodinky. Moje prvé Apple Watchy, nikdy som takéto niečo nemala, ani som vlastne potom nikdy netúžila, ale odkedy ich mám, to je jeden deň. Absolútne ich milujem, absolútne som namotivovaná robiť všetko s nimi, preto aj ten dnešný tréning, takže ďakujem Ježiško a tešte sa na moju fitness kariéru. Ďalšie sviatočné dni sme si dali ako misiu nájsť sneh. Zo západu sme sa presunuli na stred Slovenska, kde sme si dali takúto veľmi lightovú sánkovačku na, povedzme, že znakoch snehu. A potom sme sa presunuli zase ďalej smerom na východ. Misia splnená, východ nesklamal, ale my sme sa presunuli až do ďalekého Poľska a ideme sa konečne lyžovať. Juhú! Kam ideme? Karčmi. Vítajte v poľskom Týliči. Máme stráženie malého, takže po 3 rokoch sme sa konečne dostali na lyže a je to tu perfektné. No veď pozrite sami. Podmienky úžasné, ľudí plno, ale nám to nevadí, pretože si to užívame. Práve sedíme tuto v miestnej krčme a ideme na jeden tradičný poľský žurek. To je boršč. Veľké sklamanie, žurek nemajú. Tak som si objednala boršč. Prosím vás. Toto je boršč do piča na pitie. Áno? Aké to je? Mne to nechutí. Mne to nechutí. Takže ostávame pri čaji.
Lyžovačka deň číslo 2. Nachádzame sa v Tyliči, Poľsku. Koľko ideme lyžovať? Asi 4 hodiny. Poďme pozrieť tie ceny. Štvorgodzinový 85 zlotých. To je koľko? 20 eur. Dobre. Podmienky vyzerajú dobre. Poďme to omrknúť. Ako zatiaľ hodnotíš túto lyžovačku? Výborne, už ideme na 3. jazdu a sme tu pol hodinu, takže super. Áno, veľmi dobre. Sme teraz v inom stredisku, ako sme boli naposledy. Stále sme v Tyliči, ale od tohto máme veľké očakávania. Viete prečo? Pretože tu by mali mať ten žúrek. Tak dúfam, že ma nesklamú. A je to tu krásne, je tu oveľa menej ľudí. Kochajte sa. Je to tu. Kam ideme? Na žurek. Ideme na žurek. Dúfam, že ma to nesklame. Najważniejszym nawykiem stał, by Kasper Tomasz potrzebował po miesiące po niej. Polský žurek. Dla naszego nastolatka naprawdę duży Vajíčko, zemiak, jam. Sen sa mi splnil. Či spln sa mi senil? Živočík. Pani už mala žurek. Pani, Nie lepšie. pani, aký bol žurek? Abnormálne nenormálny. Musíme ísť lyžovať.